nášho, ktorý je 6-ligový Spartak Vysoká nad Kysucou. No a je asi, by som povedal, možno najmenšie rozmery, aké sú povolené, takže je to, ale je to niečo, čo sme už zažili napríklad minulý rok v Osrbli, keď sme hrali takýto zápas a chcú sa ukázať a dajú do toho určite všetko, takže je dôležité sa čo najskôr presadiť, aby bol o to ľahší zápas. Už to aj vidíme. Ferry Koša nenechal nič na náhodu. To bola taká strela po podzem, by som povedal. No, preniesol si to z druholigového. Prvý rok bol určite náročný, ale je tu šanca. Fúha, tak tomuto len klobúk dole. Ale vidíme, že tí hráči domácich si to vyslovene dneska asi chcú užiť. Áno. A teraz vidíme chybu. A je to tam. Moment, ktorý sme potrebovali. A Julda sa presadil, takže... Juldovi to veľmi prajem rotiť svojho brata, lebo to bolo nebezpečné a samozrejme v takýchto zápasoch ide aj o to, aby sa nikto nezranil, takže tak teraz typickou... Nádherná strela, nádherná. A tam Ferry Koša svoj druhý gól pozdravuje svojich fanúšikov za bránou. No a keď sme hovorili o exportnej strele z domácich radov, brankár Filip Kovač zakročil pohotovým zákrokom, takže stále 3-1, ale teraz nedorozumenie a že by, tak je to tam. Samoďatko sa presadzuje po takmer presnom uplynutí hodiny hry. Po priťuknutí od Lukáša Juriša to uložil Paťo. Tam sa nerozbieha, tak to bude Fero. A Paťo nie si len dobrý a skúsený borec, ale aj typer. Fero Koša 1-5 z pohľadu domácich. Drobnosti sa mi dosť často stávajú, či už táto tržná rana, alebo zlomený nos, alebo niečo podobné. A 6-1. Timo Hranica so svojou typickou oslavou. Dneska si to asi zaslúžil za ten víkend. Dneska bol určite jeden z tých najaktívnejších a... Atrakciou Markus Traore, ktorý sa rozcvičovala, ktorému domáce deti v úvodzovkách nedali pokoj. Teraz rýchla kontra Šošonov a že by si to Broky nachystal, tak toto bola nezištná prihrávka. 4. gól pre Fera Košu. Vyzerá, že si prenáša formu aj z druhej ligy do pohára, takže snáď si to preniesie aj do prvej ligy, kde sme vyhrali 5-0, takže viem, že vtedy si pripísal ten prvý štart. A my tu máme záverečný hvist hlavného rozhodcu Michala Počenáša.